niektorých donáškach, teda cez bistro alebo cez sklo, je to tam špeciálne s poplatkou iné pravidla pre všetko. Ne, skúsim zavolať, že... Aha. No, a takto to ide, žiadny problém, ešte keď spehnú zákazníci dole. Ľudia, ideme do Petržalky, to tak vyzerá. Za oce relax, ideme. Regal Underground, Palackého 4. To je, jak je v podstate pri divadle. Ale ideme do Petržalky. 350 metrov. Rozmazanému, ale to mení telefónom. Ja si preto, že streamujem cez hotspot alebo čo, alebo keď jazdím, že je to také rozmazané sem tam. Teraz neviem, jak to je vidno. Zase mi ide celkom dobre si kokos. Ne. Takže to mení telefón, ak som zistil, keď som vymenil SIM karty. Zajímavé, no. Momentálne sa nachádzame pri Redute. Tu môj nebohý otec hrával v Slovenskej filharmonii. Celé dlhé roky aj v kapele Istotnej, teda Underground. Underground, Hubert. Dobrý nápis, pekný to majú. Yes. Na mieste. Pripraví na vyzdvihnutie. Tak to má byť, ľudia. Takto to má byť. Tomáška. Stíham ju? Keby som sa zviedzal trojkou? Neviem, či ju stíham, asi ne. Kaštem na to. Veľa včítajú. Môžeme ísť. No a tu vpravo je ten relax dole. To je aj do Italiana, to je kono aj KFCčko. Je to pekne presvietený ten kono. Jak všetci makajú. Čo späť na mape? Čak som na mape, hej. Hej, čo to je? Späť na mape. Počúvate, dneska som bol na Kapucínskej, už som išiel domov, pretože je do obeda. Týpek, taký starý pánko, ja už som ho sem tam videl, ale nevidel som úplne všetko, čo robil. On stál na rúre bicykla, on akože strácal rovnováhu, na jednej nohe stál na bicykli, ty kokos, lastovičku robil, úplne tancoval na tom bicykli, týpek. Starý pán, s hudbou samozrejme. To bolo neskutočné. Jaj, tie Kolanice,
Škoda reči. Idem hore. Pravde to není tie rozjebané sklo na zemi. Na chvíľku. A to je viac jak 200 metrov. Teraz idem rovno ešte. A neviem, jak to vyzerá tá cesta. Tak lepšia objednávka toto. Chalúbková 7. Diziek, ty si tu stále? Kto si? Aj more. Dobre, zelená. Máme tu nákup. Vila Nobelovo námestie. 26 vecí. Veci, teda 20 km taška pomaly. Má to váhu. A minule som odtiaľto zbili, čo meška z objednávkou 10 minút, len jeden čajček bral až do Skyparku. Na druhé poschodie, alebo tretie, takej mladej slečne. Sranda, ne? Kokos, fakt, akože 20 kg mám asi na chrbte pomaly. Vila Nobelovo námestie. Minule som bral odtiaľto jeden čajček až do Skyparku. Z Petržalky. Na druhé, tretie poschodie jednej slečne mladej. Dobre, ne? To sú objednávky. Teraz ideme na konventu do Starého mesta, 2,5 km. Kokos, ťažký je ten ruksak. Ale nevidel som tam, ja som to tak zbežne si pozrel. Práve, že to ukazovalo malé. A som videl, že tam majú len 2 fľašky, litera polky. Tak som si videl dokopy 3 a ešte malé nejaké. To ale ťažké. Tu ešte vyťahne kolobežka. A tu to môžem šlapať jak štetka. Ja skončili sme. Ty kurva. No ty vole. Dobrý tréning na toto, na predné stehna nad kolenami. Čo ti hrabe? Jaj, to je ťažké. Jaj. Výhľadik musí byť. Ale akože už mám dosť začínam mať dosť na lopatky. Vyberám si tú ťažšiu cestu. Je to bližšie, nebudem to obchádzať, aj keď si maknem. A viem, že to dám. Ja treba si vyberať ťažšiu cestu v živote, ne tú ľahšiu. To dokážu každý. Kokot. A teraz s týmto 20-kilovým ruksakom sa ma musím jebať tu. Ma jebne. Fuh. No dobre, ideme na to. Ale akože tlačí to tu hore. Uj. Jaj. Čo ti jebe? Že ja mám tie kvety tam aj. V tom ruksaku ešte hore. A tak nemalo by sa nič tomu stať. Ty kokot. Dobre. Jak ma zaneslo. Ľudia. Jaj. Čo ti jeme? Áno, mám 20 kg v ruksaku asi. 15-20 kg do piče. Ešte, že tu má taký zapínák, ale aj tak.